Dámy a páni, dobrý večer, vítajte v Site. Včera uplynulo 15 rokov od novembra 89. Za tých 15 rokov sa toho strašne veľa zmenilo. A najmä o tom bude dnešné Sito. Začíname tradične s zrnkom múdrosti, a to aj s možnosťou internetového hlasovania. Téma je jasná, tu sú hostia. Bývalý predseda KDH Ján Čarnogurský. Dobrý večer. A súčasný predseda UVKSS Jozef Šefc. Páni, vitajte, aj keď vaše názory sú teda dosť jednoznačne odlišné. Vidím, že farebný odtieň vašich kravát je spoločný. To je u pána Šefca asi celkom pochopiteľná farba. Myslím si, že nie len charakterná a prirodzená, ale aj to, že je bližšie k zápalu, k revolučnosti, k ohňu. Takže... Uvidíme, ako budete zapálení a revoluční dnes večer v relácii. Pán Čarnogurský, tak u vás by sa skôr iná farba dala predpokladať. Chcel som dneska večer vyzerať väčší revolucionár ako pán Šefc. Dobre, tak uvidíme, ako to bude. Poďme k prvej téme. Slovensko si včera pripomenulo 15. výročie nežnej revolúcie. Žiadne veľké oslavy sa však nekonali. Do minulého roka, dokonca 17. november, nebol na Slovensku ani štátnym sviatkom. Podľa prieskumov verejnej mienky je viac ako polovica obyvateľov nespokojných s vývojom po roku 89. Až na predstaviteľov a sympatizantov komunistickej strany Slovenska však význam a zmysel novembrových udalostí nespochybňuje takmer nikto. Tak ako sú páni rozdielne vaše